čase, keď vyše mesiaca prebiehajú boje na Ukrajine, si Slovensko pripomenulo smutné výročie, 80. výročie prvých transportov židovských občanov zo Slovenska. Čo tomu predchádzalo, ako to pokračovalo a prečo sa Slováci v tom období odhodali k takýmto krokom, o tom sa budem rozprávať s človekom, ktorý naozaj vie, o čom sa budeme rozprávať, a to s historikom zo Slovenskej akadémie vied Janom Hlavinkom. Počúvate 24 podcast, ja som Lucia Stráňavová, verím, že sa vám bude príjemne počúvať aj o nepríjemnejšej, ale dôležitej téme, aby sme na históriu nezabúdali. Pán Hlavinka, pekný deň, prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. 25. marca to bol ten deň, kedy z Popradu odišiel vlak, prvý vlak zo Slovenska. E, dokonca tam, mňa prekvapilo, že tam boli mladé dievčata. Prečo práve dievčata? To bude moja prvá otázka. Bolo ich tisíc a smeroval tento vlak do Auschwitzu Birkenau. Veľmi málo z nich sa vrátilo. Čo tomu všetko predchádzalo? A teda prečo si vybrali práve dievčata? Lebo to je asi také zvláštne, že práve mladé ženy išli ako prvé. To, že ak v prvom transporte išli dievčatá, je v podstate náhoda. Tam ide o to, že bola dohodnutá deportácia prvých 20 tisíc tzv. schopných židov a v rámci tej dohody s nemeckou stranou um, sa to nastavilo tak, že budú, budú odchádzať zo Slovenska oddelenie ženské a mužské transporty. To sústreďovanie pre prvý transport bol, začalo práve sústreďovaním žien na východnom Slovensku spusteným 21. marca 1942. A preto v prvom transporte boli 25. marca odoslané dievčata, ale už 27. odchádzali zo žiliny muži. Mm -hmm. Takže ne, nemá to žiadnu nejakú špecifickú logiku, že prečo mm -hmm. prvé dievčata, jednoducho takto tá akcia prebehla. Tým transportom predchádzalo ten kódex, ktorý toto všetko dovolil, bol to tzv. židovský kódex. Dnes nám to príde až absurdné, že niečo také sa mohlo vtedy schváliť. Uh, Nemci nás do toho netlačili nejak extrémne, ono to vyzerá, ako keby sme to my tak v tom období, tí Slovaci sami vlastne chceli. Uh, čím to bolo? Bolo to tými náladami, chceli sme sa zapáčiť tým Nemcom, alebo to bolo naozaj i takéto antisemické nálady, ktoré sa len stupňovali tým, čo sa dialo v Nemecku. Deportáciám, viete, predchádzal nielen kódex, ale predchádzali roky systematickej protižidovskej politiky. V podstate od jesene 1938, mm. ešte pred vznikom Slovenského štátu, tu režim Hlinkovej Slovenskej ľudovej strany, ktorý tu vlastne vládol, realizoval veľmi tvrdú protižidovskú politiku. Systematicky zbavoval Židov jednak majetku v arizácii, jednak povolaní alebo možnosti vykonávať určité povolania. To sú roky rôznych opatrení, vylúčenie z, zo štátnej služby, obmedzenia pre počet židov medzi lekármi, medzi advokátmi, v armáde, potom obrovská arizácia v podstate všetkých druhov majetku. Vo, myslím, že celková výška toho majetku v danej dobe sa vyčísľovala na 4,1 miliardy slovenských korún. Som, no a to všetko, ak to vezmeme ako komplex opatrení, zhrnuli do kódexu v septembri 1941 a zároveň to v 1941 roku vyústilo do situácie, že asi 64 tisíc židov z celkového počtu 90 tisíc nebolo schopných sa uživiť. To znamená, že židia sa stali sociálnym problémom na Nechle Slovensku, ktorý sa úradníci slovenského štátu, ale hlavne teda politickí predstaviteľa slovenského štátu vtedajšieho a ľudackého režimu rozhodli riešiť tými deportáciami. Minister vnútra vtedajší a hlavný veliteľ Hlinkovej gardy zároveň Aleksandr Mach deň po odchode toho prvého transportu na zasadnutí štátnej rady povedal veľmi jasne, pomocou Nemcov sa chceme zbaviť Židov. Hej? čiže tam motivácia bola jednoducho zbaviť sa všetkých Židov na Slovensku a to, a to je veľmi, veľmi strašné, čo teraz poviem, z e, s vedomím informácií a varovaní, že deportácie budú znamenať vlastne pre veľkú časť tých ľudí smrť, pretože um, slovenská armáda, ale aj z iných zdrojov prichádzali tieto informácie, mala informácie, že Židia sú vraždení masovo Nemcami na okupovaných územiach bývalého sovietského zväzu. Len v septembri 1941 zavraždili jednotky Einsatzgruppen v Rokline Babi Jar pri Kieve za niekoľko dní 30 tisíc židov. Keď si to tak vezmete, to je tretina židovskej populácie na Slovensku vtedy. Sú to hrozné čísla. Ono, v podstate, keď sa to aj spätne potom riešilo po zmene režimu a spätne sme sa vrácali k histórii, tak mnohí sa tvárili, ako keby, že nevedeli, čo sa deje. Ale ja som si čítala aj viacero vašich rozhovorov, kde hovoríte, že práve sa ozvali potom i veľmi malinké a tiché hlasy, ktoré mali s týmto problém naozaj, že vedeli o tom, že sa tam deje to vyvražďovanie. Boli to ale príliš slabé hlasy zrejme v rámci toho nastavenia tej spoločnosti i politického. Viete, uh... Tie informácie prichádzali z rôznych strán. Napríklad prichádzali aj od Vatikánu, také veľmi teda diplomatické reči, ale veľmi silné vyjadrenia v zmysle, že Sveta Stolica chce veriť, že takýto, takýto plán jednoducho v takej krajine, ktorá sa deklaruje kresťanskými princípmi, jednoducho sa nezrealizuje diplomatický zástupca Vatikánu, Charge d'Affaire, Giuseppe Burcio, napríklad 9. marca informoval svetú Stolicu, že sa stretol s predsedom vlády Tukom a že s ním o deportáciách teda hovorila, že Tuka ich vehementne napriek všetkému obhajuje a Burcio 9. marca 1942, čiže pár dní pred deportáciami do Vatikánu, napísal, že deportácia 80 tisíc Židov do rúk Nemcom bude znamenať smrť pre veľkú časť z nich. To znamená, že diplomatický zástupca Vatikánu bol zorientovaný. Židia sami sa obratili na prezidenta Tisa. List rabínov na začiatku marca hovorí, že nech už sa nazve to opatrenie akýmkoľvek spôsobom, bude znamenať fyzické zničenie na Židov na Slovensku. To znamená, prichádzali tie informácie a varovania v zmysle, keď to mám tak zhrnúť, nerobte to, ohrozuje to tých, ľudov, tých ľudí na životoch a napriek tomu to bolo spravené. Čím to je ono, keď sa tak spätne pozeráme i dnes často takéto antisemické alebo také tie slovácké nálady sú často aj v cirkvi. Ako keby aj ten Vatikán, keď upozorňoval, naozaj to bolo takým nastavením, či nedá sa to tak spätne povedať, že u nás to napriek tomu, že aj cirkev do toho bola zapojená, ako keby nespomalilo. Alebo Viete, nezastavilo. to je... Ten Antisemitizmus je o mnoho starší fenomén ako holokaust. My ten antisemitizmus sledujeme v podstate od staroveku sa dá sledovať. Na Slovensku mal v tom období také tri hlavné roviny. Bola rovina náboženská, kde židia v rámci teda učenia rímskokatolickej katolíckej cirkvi, vtedy ešte existovala tam tá doktrina alebo to, to učenie o tom, že Židia sú zodpovední za okay. uh, ukrižovanie Krista. Uh, to znamená... Taká tá prírodzená zloba. Tieto, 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 tento náboženský aspekt bol, bol prítomný, ale potom sú tu ešte aspekty, ktoré som trochu naznačil ten sociálne-ekonomický aspekt, kde, kde sa vlastne poukazovalo na to, že e, tvrdilo sa teda, že e, údajne Židia vykoristovali Slovákov, že boli e, neprimerane zastúpení v slovenskom e, hospodárstve, že mali mimoriadne silné postavenie. Čo v podstate v demokratickej spoločnosti a v demokratickom Československu medzi vojnovom toto absolútne nemohlo zohrávať žiadnu úlohu, ale v momente, ako prichádza k moci toto totalitný alebo autoritársky režim, tak to začína využívať práve túto propagandu na to, aby, aby mobilizoval verejnú mienku proti proti židom, ktorých on sám deklaruje za, za nepriateľov. No a potom je tu politická alebo národná <kým> nacionalistická rovina toho antisemitizmu, ktorá vlastne židov obviňovala z toho, že vždy podporovali Maďarov, boli Maďaroni za monarchie a následne zároveň ich obviňovala z toho, že sú nepriateľmi slovenského národa ako celok, ako kolektív čím sa to veľmi vlastne podobá tým rasistickým teóriám nacistického Nemecka, ktoré ich obviňovalo z toho, že sú ako rasa nepriatelia Nemecka a nemeckého národa. Takže všetky tie tri roviny, keď to spojíte a uvedomíte si, že ten autoritársky režim s nimi, s nimi veľmi silne a veľmi tak obratne narábal, tak on dokázal naozaj ten antisemitizmus vlastne pretláčať mm -hmm. do tých más a z druhej strany urobil z neho štátnu doktrínu. To bola v podstate štátna doktrína ľudackého slovenského štátu. Ono asi takéto povahové nastavenie mám niekedy pocit, lebo hovoríme to aj o arizácii majetku, kde naozaj taká tá povahová črta nejaká a on sa má dobre, tak mu to zobereme. a Avšak nech sa teraz pozerá, ako sa to robí. A vlastne tými pracovnými tábormi, keď som si spätne pozeral, tým aj odvodňovali, že idú do za prácu vlastne do toho Nemecka, lebo teda už tu nepracujú, keď sme im zobrali ten majetok. Čiže naozaj e, to tak vyvrcholilo, že sa spojili aj tie okolnosti práve v rámci toho Nemecka s tým, že tá ľudská zlosť, tá povahová črta plus vhodná situácia, alebo teda aj v Nemecku to eskalovalo, až to vyvrcholilo takto. A my sme dokonca boli takí iniciatívni, nie že by to Nemci od nás vlastne chceli. Áno, do deportácií v roku 1942 sme neboli dotlačení. V podstate tam je, tam je taký dôležitý moment a jeseň roku 1941. Mm. V oktobri 1941 sa stretli vysokí štátni predstaviteľa Slovenského štátu s vysokými predstaviteľmi nacistického Nemecka v Hitlerovom hlavnom stane Volšance mm -hmm. v Rastenburgu. A na jednom zo stretnutí rokovali, bolo to stretnutie pri, pri káve, pri čaji s ríšským vodcom SS Heinrichom Himmlerom, ktorý vlastne stál na vrchole tej pyramídy mocenskej bezpečnostnej v, ne v nacistickom Nemecku a jeho vlastne zložky zodpovedali za práve sa rozbiehajúci holokav židov. Tam mala podľa slov ministra vnútra slovenského Alexandra Macha prebehnúť diskusia ktorú on len veľmi krátko e, opísal, že na, na tom stretnutí vlastne sa mal Himmler spýtať, koľko je na Slovensku mhm, židov. židov. Oni mu odpovedali, že asi 90 tisíc a Himmler povedal, že my ich budeme potrebovať. A Mach to charakterizuje slovami, že tam sa nadhodila tá myšlienka mhm. deportácií a že od tej doby sa je, citujem, nedalo zaspať. Čiže oni vlastne od jesene 41 vlastne vedomi si toho, že majú na Slovensku desiatky tisíc vlastne hm, neuživujúcich sa ľudí, e, ľudí e, začali pracovať s tou myšlienkou, že ich odovzdajú v Nemecku. No a potom došlo k tomu, že e, na začiatku roku 1942 prebiehali rokovania o zvýšení kontingentu slovenských pracovných síl v Ríši a sú dve možnosti. Alebo slovenská strana ponúkla. Židov ako náhradu za slovenských robotníkov, alebo Nemci o Židov požiadali. Mm -hmm. Pramene by umožňovali aj jednu, aj druhú verziu. Čiže nie je to úplne zreteľné. Nie je to tak? úplne zreteľné. Preto sa dohodlo najprv tých 20 tisíc práce schopných, mm -hmm. ale v rámci toho, už keď táto dohoda bola, tak predseda vlády Tuka inicioval deportáciu všetkých Židov. keď už tak vyriešime Áno, po takto, to urobíme takto. A z Nemecka prišla odpoveď, že v poriadku, ale zaplatíte za každého deportovaného žida 500 ryšských mariek a zbavíte židov štátneho občianstva Slovenskej republiky. Na tých 500 mariek je veľmi zaujímavý moment, pretože takúto vysokú sumu Nemci od nikoho nepožadovali. Okrem nás platilo už iba Chorvátsko 30 ríšských mariek za osobu. Teraz je otázka, prečo 500 ríšských no, mariek? Ako k tomu došlo to aj mne napadlo, krem toho, že je to desivé, že sme ešte tak, platili. Viete, neviem to úplne presne povedať, pramene na to neexistujú, ale taká hypotéza, moja hypotéza, nemusí s ňou divák súhlasiť, je, že či tou výškou toho poplatku Nemci nechceli na chvíľu spomaliť ten, tú iniciatívu Slovensku. Že sme boli až príliš takých... E, no, vysvetlím... Oni v danej chvíli budovali vyhľadzovacie tábory mm -hmm. na území dnešného východného Polska. Prvý e, belžec e, spustili 16. a okolo 16. marca 1942. Mm -hmm. A druhý potom Sobibor v máji, potom neskôr e, bola spustená Treblinka. Mm -hmm. Hej, v Auschwitzi takisto sa ešte len e, likvidačné kapacity e, budovali. A teraz zrazu tam, kde oni plánujú, e, najmä v tom Belžeci a v tých ďalších táboroch, najprv vyvražďovať miestne polské židovské obyvateľstvo, zo Slovenska majú prísť desiatky tisíc. Ľudia. židov. To znamená, je naozaj opravnená otázka, že či tá výška toho poplatku nebola do nemala do istej miery na chvíľu uh, spoma spomaľovať. Ale Slovenská strana okamžite v podstate s poplatkom súhlasila. On v konečnom dôsledku bol aj zaplatený uh, nejakým clearingovým, uh, clearingovým vyrovnaním medzi, medzi týmito dvoma štátmi a vieme, že tie prostriedky na zaplatenie toho poplatku vlastne pochádzali z arizácie. To som sa chcela opýtať, že vy ste spomínali pomerne veľkú sumu a hodnotu toho majetku, ktoré sa odhaduje, že bol zarizovaný. Čiže dá sa povedať, že ešte z peňazí tých ľudí a židov, ktorých otransportovali do táboru smrti, vlastne ešte aj zaplatili za to, že ich tam vezú. V podstate vezu, sa to reši, dá tak na... povedať, áno. Tie čísla boli naozaj veľké. Hovoríme tu, ak som to dobre našla, že viac ako 70 tisíc občanov slovenského židovského povodu takto bolo vynesených. Čiže ak si to vynásobíme, je to stražne veľká suma. E, napriek tomu, ale dalo sa tomu vyhnúť výnimkami, keď som si správne pozerala, že niektorí židia mohli ako keby požiadať o výnimku, aby sa nedostali do týchto zoznamov, ale aj tam boli odkázaní na svoju voľu tých úradníkov alebo tých ľudí, ktorí to udeľovali. E, pokiaľ ide o ten počet deportovaných, tak v prvej vlne deportácií od 25. marca 1942, čiže od toho prvého transportu, áno do 20. októbra 1942 v 57 transportoch bolo vyvezených 57 700 židov približne. Potom boli deportácie pozastavené. A druhá vlna začala po okupácii Slovenska uh -huh. alebo počas okupácie Slovenska nacistickým nemeckom na jeseň 1944 v septembri konkrétne, kedy deportácie organizovali nemecké bezpečnostné zložky za spolupráce so Slovenskou, so Slovenskou stranou, napríklad pohotovostné oddely Hlinkovej gardy sa podelali na eskortovaní Židov k, k, transportom. tak tedy bolo vyvezených od septembra 1944 do marca 1945. Posledný transport odchádzal 31. marca 1945 vyše 13 tisíc židov. Takže to číslo v približne je tak, ako ste, je, ste povedali. Ešte treba povedať, že niekoľko 100, teda vyše tisíc židov bolo zavraždených priamo na území Slovenska. Slovenska. V... To som sa chcela opýtať, že to zďaleka neboli len transporty, tam boli obce no. alebo mesta, kde naozaj prebiehali takéto aktivity vražedné. To naozaj to boli regióny, kde bola tá vlna antisemitizmu tak silná, alebo to bola iniciatíva to, tých miestnych. To nie, nie, to už súviselo, to už súviselo s vlastne s represiami nemeckých okupačných jednotiek a ich tzv. Einsatzkommand komand uh -huh. na území Slovenska počas, počas okupácie, čiže od jesene 1944 až do jari 1945. Také známe miesta sú Kremnička, uh, uh, nemecká, kr Krtičná pri Brezne, židovský cintorín vo Zvolenie, ale je ich samozrejme viacej, uh, aj kde teda došlo ku popravám židovského obyvateľstva. Popravovali potom aj Rómov, popravovali účastníkov povstania, osoby podozrivé z podpory povstania. Represie sa dotkli aj tých, ktorí napríklad Židom pomáhali alebo ich v tom čase ukrývali. To treba povedať, že na Slovensku. E, bolo, e, bolo mnoho ľudí, ktorí teda najmä v tom období 44, 1944 45 počas okupácie e, ukryli e, židovské rodiny a pomohli. Preto Slovensko má aj v pomere počtu obyvateľov pomerne vysoký počet spravodlivých e, medzi čo je ocenenie alebo titul udeľovaný štátom Izrael pre tých, ktorí Pomáha. riskovali svoj život a vlastne bezpečie pri pomoci prenasledovaným Židom počas holokaustu. No a ešte, ak by sme, ak by sme sa vrátili k tým deportáciám, my sme celkom nedávno, vlastne výskum prišiel na to, že tie deportácie, ono sa pôvodne myslelo, že v 1944 roku, pri začiatku tej okupácie, že tie deportácie boli spustené e, prvým transportom zo Serede, uh -huh. z koncentračného tábora v Seredi, ale výskum celkom nedávno ukázal, že vlastne prvých židov zo Slovenska v 44. roku deportovali začiatkom septembra z kežmarku zo Spiša. Uh -huh. Prečo práve tieto lokality? E, to má svoju logiku. E, Sered bola pôvodne pracovným táborom uh -huh. za slovenského štátu, tak. teda v tom období pred okupáciou od roku 1941 do, do, povstania vlastne tam bol budovaný pracovný tábor a existoval pracovný tábor pre Židov a počas povstania v prvých momentoch povstania vlastne žandári, ktorí ten, ten tábor strážili tak židovských väzňov tábora v podstate vypustili alebo otvorili brány, keď vypuklo povstanie. No ale za niekoľko dní vlastne ministerstvo vnútra Slovenska reaktivovalo tento tábor a po dohode s nemeckou stranou on bol vlastne odovzdaný pod kontrolu nemeckých bezpečnostných jednotiek a oni tam zriadili koncentračný tábor. Tento koncentračný tábor mal slúžiť v, podľa logiky Nemcov na sústreďovanie Židov pre deportácie, na čo aj reálne Slúžim, slúžil. Ten posledný transport, ktorý zo Slovenska odchádzal, bol práve odtiaľ, si treba uvedomiť, že to je 31. marec 1945, čiže až do posledných momentov mm -hmm. okupácie Nemci veľmi metodicky vytv teda organizovali. E deportácie s tým, že tuším, Sareď bola oslobodená na druhý deň alebo o dva dní na to. No a čo sa týka toho spíša, to súvisí s tým, že kým západné a stredné Slovensko podliehali z hľadiska tej organizácie nemeckej okupačnej bezpečnostnej politiky bratislavskej pohotovostnej skupine H, tak východné Slovensko vrátane spíša organizovali tam tie represie príslušníci komanda jedného špecifického, špeciálne komando hmm. ZBV 27, ale oni sa nepodriadovali v Bratislave, ano ale podriadovali sa Krakovu. Podriadovali Aha, sa veliteľovi novia. nemeckej bezpečnosti v Krákove. To znamená, oni prišli z územia Polska a robili si to vo svojej režii a oni urobili vlastne tie prvé sústredovania, prvé deportácie práve v okolí Kešmarku. Vyviezli niekoľko 100 osôb do, e, za, teda za naše hranice na územie dnešného, dnešného, Polska, ktoré vtedy bolo okupované a tie osoby boli potom povraždené v tábore Plašov, mm -hmm. ktorý je pri Krakove, ktorý vlastne bol e, e, sfilmovaný v, v, známom filme Schindlerov zoznam. So potom časť tých osôb ešte bola deportovaná do Auschwitzu. Veľmi málo ľudí, ktorí sa vrátili z týchto táborov. Bavíme sa tu o desiatkách tisícoch obetí z tých ľudí, ktorí boli odvezení zo Slovenska. Takéto presné číslo ľudí, ktorí prežili tieto transporty, dá sa hovoriť teda z tohto množstva, z tých zhruba 70 tisíc ľudí? Z prvej vlny iba niekoľko sto osôb, z tej druhej vlny, ktorá už bola vlastne na konci holokaustu, tam je to číslo vyššie, tam je niekoľko myslím, že niekoľko tisíc, ale presne číslo vám mm. uh, neviem povedať. Uh, totiž to tam je ten problém, že tá dokumentácia je veľmi nekompletná. Uh, z tej druhej vlny deportácií sa nám ani nezachovali deportačné zoznamy, mm. až na štyri transporty posledné, ktoré smerovali do Terezína, teda čiastočne smerovali uh -huh. do Terezína, kde sa dokumentácia zachovala, tak deportačné zoznamy v podstate nemáme. A keď som sa tou témou zaoberal a vlastne aj navštívil nemecké archivy, kde by to teoreticky mohlo byť, tak bohužiaľ sa ukázalo, že ani tam tie deportačné zoznamy nie, nie sú. Dá sa to potom ešte robiť inou metodou. Nechcem tu zachádzať do, do veľkých metodologických podrobností, ale v princípe je to komplikované, pretože teraz to veľmi zjednoduším. Nemci po sebe zahľadzovali stopy, vrátane dokumentácie. Oni si boli veľmi dobre vedomí toho, čo, toho čo robia, aký to je zločin. To znamená, e, tie dokumenty boli pálené a boli likvidované. No a ktoré dokumenty idú prvé do ohňa? No tie, ktoré sú e, na poličke ako čerstvé. Takže e, v podstate Veľa z tých dokumentov pravdepodobne bolo zničených. My potom musíme prejsť na inú metódu. Prechádzame na metódu po individualitách. Mm -hmm. Sledujeme teda tie jednotlivé Príbehy. osudy, ale aj tak sa stane samozrejme, že, že, že nedokážete všetko úplne dohľadať. 80. výročie to je taký jeden ľudský život v podstate. Mm -hmm. A dá sa povedať, že už veľmi málo pamätníkov alebo ľudí, ktorí toto prežili a o ktorých často aj my robíme reportáže alebo kolegyňa robí dokumentárne filmy, si to pamätá. Práve v tomto období vláda prijala i akési uznesenia a ospravedlnenia a vyhlásenie k tomuto obdobiu. Nakoľko je to pre vás aj podľa vás dôležité z toho historického hľadiska, aj možno v rámci tých nálad, ktoré i v tomto období sa prebudzajú, nadobudajú na aj na Slovensku, a nie len na Slovensku, musíme povedať. Čiže je to možno naozaj také dôležité gesto, jednak aby sa nezabudlo na to, čo sa dialo ale možno aj ako taká symbolika toho, že pripomíname to, nezabúdajme. Myslím si, že je to veľmi dôležité gesto. Aj to vyhlásenie vlády ku výročiu Židovského kódexu, ktoré bolo minulú jeseň, aj to vyhlásenie e, Národnej rady, ktoré, ktoré vzniklo pred niekoľkými dňami pri príležitosti výročia transportov začiatku transportov. Je to veľmi dôležité prečo? Pretože vláda jednoznačne a aj Národná rada jednoznačne vysielajú signál smerom do spoločnosti, ktorý vypoveda o tom, ako, aké je hodnotové nastavenie súčasnej, súčasnej demokratickej Slovenskej republiky, ktorá sa, týmto sa vlastne dištancuje od nastavenia toho režimu, ktorý tu bol v rokoch 1938 až 1945. Ja súhlasím s vami, že v spoločnosti mnohé tie negatívne javy silnejú a pretrvávajú a že je potrebné urobiť maximum preto, aby sa to zastavilo a zvrátilo, pretože ľudia si často neuvedomujú, vidíme to na, napríklad na sociálnych sieťach, že Tie názory, ktoré tam sú, hej, sú absolútne sesné, mnohé sú veľmi podobné tým e, tvrdeniam, ktoré predchádzali, predchádzali týdne, holokaustu týdne. alebo iným formám e, prenasledovania e, v období totalitných e, režimov a že e, jednoducho nepatria do, do 21. storočia. Do, v spoločnosti, ako my sme, alebo ako by sme mali byť. Nakoľko to vás ako historika desí, že po 80 -tých, 80 -tých rokov takéto nálady silnejú? A ja mám niekedy pocit, že naozaj je to cítiť aj regionálne, ako keby sa mi to až tak vrátilo, keď sme sa bavili o tom, že v ktorých regiónoch sa čo dialo, alebo odkiaľ išli prvé transporty, kde boli iniciatívne samozprávy, alebo tí ľudia, ktorí dokonca ešte pred kódexom robili reštrikcie voči židovskému obyvateľstvu. Dá sa povedať, že naozaj to tak kopíruje ako keby nastavenie tých ľudí, že naozaj sú regióny, kde to bolo silnejšie a kde ako keby také tie... To podhubie pretrváva, či nedá sa to takto povedať? Myslím si, že nie, že takýto nejaký regionálny model tam momentálne e, nie je. Ono, viete, je to... To má rôzne, môže to mať rôzne korene. Samozrejme, my sa snažíme nielen ako historici, ale sociálni veci všeobecne sa snažia ako rozklúčovať e, tie, tie motivácie a e, povedzme tie... Pohnutky alebo, pohnutky alebo nastavenia nositeľov týchto názorov nie je to vôbec e, jednoduché. E, čo, čo však vidíme, že je podstatné, e, preto aby sa tá situácia menila, mm. alebo aby nedochádzalo k takýmto extrémistickým prejavom, e, je vlastne vzdelávanie. To je extrémne dôležité. Vzdelávanie, a teraz nemyslím len to také inštitucionálne vzdelávanie na úrovni školy Samozrejme. a na úrovni e, e, proste oficiálnych nejakých inštitúcií. oficiálnych inštitúcií, ale v zásade osveta a informovanie a poukazovanie na konkrétne zdroje informácií, ktoré sú kvalitné, ktoré sú e, dôveryhodné, pretože keď toto začne absentovať, keď to, keď to je ponechané na na proste nejaký, uh, už samo štúdium by som povedal, je už veľký pokrok, veľký pokrok to, na nejaké 5-minútové prezeranie uh, internetových uh, stránok, mm. no tak potom vidíme, že vznikajú rôzne cestné konštrukcie, vrátanie nenávisných. Ľudia často aj v, v, nejakým spôsobom ventilujú frustráciu a ventilujú uh, istým spôsobom svoju agresivitu smerom ku nejakému nepriateľovi, ktorého hľadajú a obvinujú za to, že, sú, že je zodpovedný za ich nejaký konkrétny situáciu. problém alebo mm -hmm. situáciu. A to je model, ktorý sa, ktorý sa vlastne do istej miery dial aj vtedy. Áno, len, len to nadobudlo už obudné to Samozrejme príme. štát to futroval, pretože um, robil, robil vlastne tlak smerom práve na, kon, poukazoval, že toto je ten nepriateľ. Našiel toto toho je. Áno. Čiže napríklad taký príklad poviem na stenách na stenách budov sa vypisovali vtedy nápisy, že Židia húckajú Stalina do vojny. Hej? A typický príklad bol potom aj všade v propagande sa používal, taký pojem židobolševizmus. Mm -hmm. v, v atmosfére, keď slovenská spoločnosť vlastne bola traumatizovaná tým, že slovenskí vojaci sú na východnom fronte po boku nacistických jednotiek, po boku Wehrmachtu propaganda šírila informácie, že Židia sú zodpovední za túto vojnu za hej, a Židia podporujú bolševikov a Židia sú. No tak samozrejme, že tým spôsobom eskalovalo nenávisť a my potom vidíme, že v lete 1941 na niektorých lokalitách na východnom Slovensku, kde prišli z východného frontu zradikalizovaní slovenskí vojaci, dochádza ku nasilným prejavom voči miestnemu, za nič nezodpovednému židovskému obyvateľstvu, hej, ktoré tam žilo desiatky, stovky rokov. A ono v podstate boli v tej komunite zabývaní, boli to susedia, kamarátky, susedi kamaráti, rodiny, kamaráti. známi, často... Ano. Čiže to je pre mňa nepredstaviteľná vec. E, tam dochádzalo k tomu, že nemohli chodiť potom do škôl, nemohli vstúpiť do niektorých zariadení obchodov, nehovoriac o tých žltých hviezdách či páskach. Ano. A k tomu som sa chcela ešte opýtať, ako vy vnímate, lebo naozaj tá eskalácia, ona asi to spôsobilo aj to napätie. E, dva roky tu žijeme z, v mimoriadnej situácii s covidom. E, ľudia začali hovoriť o fašizme. Paradoxne často tí ľudia, ktorí sú radení medzi extremistické a fašistické časti spoločnosti, mh, označujú fašistami tých ľudí, ktorí teda príjmali nejaké opatrenia, dokonca sa hrdili tým pomaly, že ich máme označovať alebo že budú nosiť žlté hviezdy. Ako vy toto vnímate z historického hľadiska? Že tento symbol sa stal vlastne akýmsi symbolom tých ľudí, ktorí v podstate nesú historicky nejakú takú tú šľapaj toho, že súhlasili, odobrovali to, čo sa dialo. Ak máte na mysli používanie žltých hviezd u tých, ktorí nesúhlasili s očkovaním alebo mm -hmm. s nejakými protipandemickými opatreniami, tak to ja odsudzujem. Je to jednak neúcta voči obeťam holokaustu, ktoré boli vlastne obete e, totalitného e, režimu a opatrení, ktoré boli motivované úplne inými, e, inými vecami a mali ďaleko, ďaleko tvrdší charakter. Čiže z jednej strany je to neúcta, z druhej strany je to... Uh, aj uh, iste motivované alebo môže byť spôsobené hlbokou nevedomosťou týchto vecí. Hej, a je to nepatričné. To, to by sa nemalo uh, robiť. Takéto uh, poviem tak uh, neprimerané používanie uh, symboliky je proste neospravedlniteľné. Napriek tomu uh, sa to deje. Tam ste by naznačili, že je riešenie naozaj to vzdelávanie uh, pripomínanie tým ľuďom, ale má to pri niektorých týchto ľuďoch vôbec význam, alebo tie ich nastavenia niekedy aj podľa tej argumentácii, keď to človek číta, je tak zakorenené, neviem, či to je tou nenávisťou, alebo naozaj tou potrebou nájsť nepriateľa, že dá sa vôbec zmeniť názor človeka tak silno zakoreneného a pripomínať mu to utrpenie tých ľudí, či už je to ten kódex, alebo aj tie transporty a to všetko, čo sa dialo v tých táboroch, dokáže toto zmeniť, či naozaj pokiaľ ten človek nejde. Explicitne do toho tábora tu sa pozriť, čo sa tu dialo. To nie je niečo, čo si niekto vymyslel a nehovoriac o že ja nie som historik a podobné vety. Tak toto je skôr otázka na psychológa a mm -hmm. možno na nejakých pedagógov, že či sa to dá a ako sa to správne robí. Historici skôr sú tí, ktorí majú priniesť tie fakty a majú poskytnúť to tým ďalším sociálnym vedcom na to, aby teda sa tieto programy e, realizovali. Ale ja si osobne, keď môžem svoj osobný názor povedať, ja si osobne myslím, že to má význam, že dochádza k takýmto... Ja som teda videl aj diskusie, aj, aj um, istý impact tých uh, faktov, fotografií napríklad, aj miest pamäti na na ľudí, ktorí, ktorí začínali tú diskusiu alebo to, to stretnutie s negatívnym nastavením voči faktografii. Takže podľa môjho názoru to význam má. Hovorím, je, je, vecou, je vecou odborníkov, ktorí, ktorí sa s týmto pracujú, aby to správne nastavili a aby správne uh, túto tú tému komunikovali. Je to ťažká téma, je to náročná téma, uh, je to téma... Kedy vlastne sa musí reflektovať taká, viete, téma zodpovednosti mm -hmm. v minulosti, téma konania našich predkov, problém toho, čo vedeli, čo nevedeli, prečo tak konali a to nikdy nie je jednoduché. Tých faktorov je tam stále veľmi veľa. Ja vám veľmi pekne ďakujem, pán Hlamíka, že ste si našli čas aj o tomto sa porozprávať práve pretože to je dôležité zrejme aj pripomínať, okrem iného toho, že máme naozaj to 80. výročie tých transporto, transportov prijatia židovského kódexu. Ešte raz ďakujem za informácie. Verím, že i historici budú mať možnosť opakovať toto i tým mladým ľuďom, i tým starším. Ja vám ďakujem, že ste si nás zapli, že ste si nás pozreli, ale i vypočuli. A verím, že tiež nebudete váhať, ak máte otázky, pochybnosti a lebo si chcete pripomenúť históriu, hľadať na tých zdrojoch, kde tie informácie naozaj nájdete komplexné, lebo to je asi dnes najdôležitejšie. Pán Laminka, ešte raz vám pekne ďakujem. Vám ďakujem, že 24 podcast ste si otvorili, vypočuli či pozreli a prajeme vám pekný deň. Dovidenia. Ďakujem pekne. Dovidenia. Ďakujem za pozvanie.